Momentálne snad cítim každú kvapku vetra fúkajúceho od tohto prekrásneho vodopádu Gullfoss na svojej tvári. Je to veľmi intenzívne. Je to druhý najväčší vodopád v Európe, je dvojstupňový. Ako vidíte, tak tu je jeden zlom, toto je jeden zlom a tu je druhý zlom. Tento vodopád je vzácny, pretože už z toho objemu vody mohla byť hydroelektráreň, ale v minulom storočí sa našla mladá odvážna žena, ktorá ho zachránila pred investičnými plánmi miestnych podnikateľov. Vďaka nej môžeme obdivovať túto krásu sveta. Gullfoss vodopád, alebo Zlatý vodopád, patrí do Zlatého trojuholníka na Islande spolu s Keridom a Gejzírom. Je to miesto, ktoré na Islande nesmiete vynechať. Hoci tu takto fúka, je vám totálne ste mokrí, je zima, ale to vôbec nevadí. Čauky.